Prečo to papa želí? No, ve to nepapaj. Pusinku jej daj. Nie. A pohľadkaj ju. Nechce ti dať nohy, aby som ti tiež nedala. Neťahajú, Elinka, tak. Neťahajú. Urobej moja. Ne. No, to vidíme. Mô. Tak. Dobre. Elinka, tak je nerob. B tam má. E nie. Treba jej ostrihať. Komu dáme ostrihať? Dodo. Ale kto jej to ostriha? Mama. Nie, kto striha u nás nechty? Oto. Tak. Čím tam ty ale robíš? No, nerob jej. No. Tak, už sa nebijú, skoro. Ej!